Takže čaute, môj meno sú Valentín, toto hrám. No, na tomto videu, no u tohto videa budem spolu s Arom. Čaute, by the way, ľudia. Áno, a jak si mohli všimnúť, tak budeme hrať Battlefield 3. A budeme hrať nejaké misie spolu a na harde, takže bude to určite zábava, no poď. To je co-op a táto misia sa volá, počkaj, ja presne ti poviem, jak sa volá. Je to Operation Exodus a difficult máme hard. Takže to bude epické. Ano. Aby to bolo čo najtežšie a najviac smiešné. Ja už bežím k bridge. O, čo to je? Tu máš emo. Jo, Okej. ty to, hráš to prvýkrát, čak? No, toto áno. Dobre. Končí sa tom, o čom to je. Vlastne tu budeme, teraz počkaj, budeme brániť. Oni odtiaľ to... Vy si my ich vidíme. No áno, tam ich máš strieľať. Ty už ma triapajú teba, nie? Aj mňa, ty vole. Ježiš, ja som si odstrelil plot. Tu ťa aj oni, ty vole. Neviem, či to vedia odstreliť. Ja ich to pičurásky Ty vole, sledujem. ty vole. Počkaj. Ježišmária. Kde sú? Po mne páli. Mám novú zbraň, ty vole. Ježiš. Dostal som asi nejakú snajperku, alebo neviem čo to je. Ide tank. Vystrel si po ňom? Áno, A ja. trafil som ho. Jo a ja. Druhýkrát po ňom vystrelím. No dobre, dal si ho. Jo, idú zase títo. Oni jak umierajú. Ale sú už blízko. Musím si sprejmo, idem si sprejmo. Ježiš. Nie, ja som sa nadol vyhodil zbraň. Westside, neviem čo to znamená Westside, ale... To je strana, však máme brániť tú stranu. Tuto, pozri, vľavo. Pozeraj. Budem si prebeh, počkaj. Jole. Jo, bráň vľavo, ja budem stredať, tuto ešte idú. Spreda. Spredu. Spreda. Spredu. O, ty koľko za mnou taká strela. Ich Neviem, nevidím, odkiaľ dostávam, ale dostávam. ale grenade tam dostali ja. Zo strechy strieľa, zo Ja ho strechy. vidím. Trafil som ho. Á, vidím, že dole. Nie, ešte tam je. Ja ti nejako nechcem, ale... Dobre. Oh. Ja ho nevidím už. Inak, keby ste chceli vidieť, tak budeme multiplayer natáčať, ale to už na dve obrazovky. Takže nie len môj budete vidieť, ale aj jeho. Vidíš ich niekde, ty vole? Jo. Spredu už nejdú, Počkaj. spredu. Ide nejaký tank. Počujem, ja neviem, odkiaľ. Aha, tam je jeden čúra. No, tam je. West side. Jaj. Ja nemám náboj, ja nemám nabité. Ja som ho trafil už. Mám revolverku. Revolver. Tak to je ono, neviem teraz. Tiež nabijem. No síce ja som plný, dobré. A pešo tam máme ísť? Jo. Nabij si. Ježiš. Mám nabité, aha, nemám nabité. OK, toto budeme sa brániť, toto bude ťažké, keď dobre viem. Zame trasenie epické. Jo, tu máš tiež emo, to je dobré. Ja sa sústredím už, ty vole. Lebo to je už ťažké. No čo si myslel? Na harde. Ty vole, na easy som, vieš čo, to bolo easy, akože fakt. Defend us cap. Aha, dobre, Ježo. ideme chrániť cap. Nevidím. Počkaj. Ja už vidím. Špadujú. Jak hrušky. Snajperka, Ja nie, defend. OK, tu si berem. Máš snajperku. Koľko vážne tam... Ja kebyže viem, tak Zabil si som jedného. Ale to nie je také sa snajperka, ale tak... zmiešaná. Ja neviem, ho bude za stenou. A tu je. Ojojojoj, dostal headku.
No ja som ich dal. Ešte jeden tu je. Ja, tu si ty, tu však ja beháš. behám na streche. Kto iný by tu behal na streche, to mi povedz. O, ešte idú. Jeden dostal, druhý dostal, Ešte idú. tretí dostal. Dobre. Musím... Zase tank. Aha, nevidím. Aha. Strieľaj po ňom tie... vieš, tušné. Ja po ňom strieľam tie blbosti. Ok, uvidíš. No dal si ho dole? Ja už zameriavam ho. Zabijam. Tam behal jeden. Čo, pojem trošku bližšie. Nebudem na streche, pojem trošku Dostal. bližšie. Len tak hity Aha, ty ich máš dostávajú. tam. Idem ti pomôcť, ok? Bude zapnutý. Čakaj, ja nemám mapku. Tu kúkam teraz aj ja, Poď, že poď, move poď, out. poď. Vieš, kam máme ísť? Máme výsť von. Ja, my máme Poď. ísť... A kde presne je ten vrtuľník, Sem. akože? Akože my ideme ako králi preč No. a oni... Wow. Z druhej strany. Nie, takže. dobre som išiel. Ja mám trochu lagy, 15 fps, 24 OK. To je koniec misie, či čo? Jo, koniec misie. 14 fps som mal na konci misie. Takže... Čau, kamoš, jak sa máš? Povede. Ty dal som to aj na harde. Takže ja sa s vami lúčim, na ďalší diel si pri vás pripravíme Fire from the Sky. To určite bude niečo s vrtuľníkmi. A vlastne ďakujem, že si pozrite tento diel. My sa s Arom lúčime, majte sa a čau! Čaute.